Zdravím ťa, moje meno je Vilko a vítam ťa u nového videa na Fotbalne Tradične TV. Dnes sa pozrieme na novú pozíciu Neymara. Poďme na to. Novú pozíciu Neymara som už mierne načrtol vo videu o Jadonovi Sančovi, keď som tvrdil, že ho odjak máme zafixovaného ako ľavého krídelníka. Z tejto pozície na svojou hru zdvíhal zo sedadiel, bavil nás v Barcelone a svojimi výkonmi nás baví rovnako v PSG, o Brazílii nehovoriac. Štatistiky hovoria za všetko, no pod novým manažérom Tomásom Tuchelom sa v aktuálnej sezóne objavuje na úplne inej pozícii, na aký sme zvyknutí. O čom bude dnešné video? Hneď v úvode si ukážeme, ako nastupovalo PSG v minulej sezóne pod Unajom Emerim. Povieme si niečo o ich zálohe, o pozícii Neymara práve pod Emerim, no a potom budeme v podobnom duchu pokračovať, tentokrát sa však zameriame na pozíciu Neymara práve v tejto sezóne. V minulej sezóne sme mohli často vidieť nastupovať Paríž v rozostavení 4-3-3 s ofenzívnou troičkou Mbappé, Cavani, Neymar, za ktorými sa v zálohe pojbovala dosť často trojica Veraty, až do zranenia samozrejme, Locelzo a Rabiot. Ak PSG nehralo s tromi záložníkmi, tak to bolo len s dvojicou a to s rozostavením 4-2-3-1, kde na ofenzívnom záložníkovi nastupoval Draxler. Každopádne tu však o veľkú zmenu nejde. Neprichádza k nejakým drastickým zmenám v formáciách, nevideli sme žiadne experimenty v podobe troch stopérov alebo s prílišnými zmenami v rolách jednotlivých hráčoch. Ak by sme sa pozreli na jednotlivých záložníkov, teda peticu Verati, Rabiot, Locelzo, Draxler, Tiago Mota, tak zistíme nasledovné. Ani jeden z týchto stredných záložníkov, či už defenzívny veterán Tiago Mota alebo ofenzívny Draxler nedisponovali respektíve nedisponujú kreativitou. Ono to vyznie možno trochu smiešne, ale čísla absolútne neklamú. Veď poďme na to postupne prostrednícom asistencií v predošlej edícii League One. Súťaže, v ktorej PSG jednoznačne dominuje a je prakticky až na jeden ročník bezkonkurenčné. Fakty a asistencie. Marko Verratti, stredný záložník, 3 asistencie. Rabiot, 5. Pastore, 5. Draxler, 5. Lo Celso, 3. Tiago Mota, 1. To sú asistencie. A teraz predíme na kľúčové prihrávky vytvorené na 90 minút. Pastore ostal na priemere 1,8, kľúčové príhrávky na 90 minút. Verratti zaznamenal 1,5. Draxler 1,4. Rabiot ostal na rovnej jednej a Tiago Mota ešte zaostal, keď v priemere vytvoril pre svojich spoluhráčov 0,9 šance. Skúsme si to porovnať so zálohou, ktorá je úplne top top. So zálohou Manchester City. Áno, viem, je to iná liga, iný typ hráčov, ale formácia rovnaká. Náročnosť ligy asi sa všetci zhodneme, že ešte hrá v prospech zálohy Manchester City. O tom ani netreba diskutovať. Len pre porovnanie. De Bruyne. 3,1 kľúčové prihrávky, Ture 2,8, Silva 2,3, Gundogan 1,2. OK, to je City. No pozrime sa na vynikajúci Bayern. James 3,5, Diago 2,1, Vidal 1,6, Toliso 1,2. No a keď Moutinho v Monáku dal 1,8, tak asi nie je všetko ako má byť. Áno, teraz mi zase niekto môže protirečiť, že to PSG stačí, však sú stále prví, no však na čo by im trebalo nikoho lepšieho? No prečo by to nemohlo byť ešte lepšie? Zvlášť taký Ligue no nie? A čo Neymar? Ten si to oprchy svojim spoluhráčom duch z neuveriteľne. S protihráčom si robil kuželky, obchádzal ich s neskutočnou ľahkosťou, ako je známy a net o tom, že Neymar je najlepším driblerom na svete. Veď brazilský krydelník prešiel supera v minulom ročníku 7 krát na zápas, Sedemkrát na zápas mal úspešný dribbling. Úplne šialené číslo. Bezkonkurenčné. Proste rozdielový hráč. Okrem toho bol aj najkreatívnejším hráčom celého týmu a to súvisí jednak s obrovskou kreativitou Neymara a jednak s tým, že ak je schopný toľkokrát obísť protihráča a kľudne aj viacerých protihráčov, otvára sa mu oveľa viac priestoru, má viac času, no a čo viac hráč Neymarových kvalit potrebuje. Nie je divu, že Neymar zaznamenal 13 asistencií, čo bolo najväčšie číslo v rámci celého týmu. Keď už som načrtol kľúčové prihrávky, tam bol Neymar tiež absolútne bezkonkurenčný a pre svojich spoluhráčov pripravil šancu 3,5 krát, z ktorej ale neskorovali. Podotýkam 3,5 krát na zápas, čo je dvojnásobne viac ako vytvoril taký Pastore a ešte viac ako pripravil napríklad Draxler. Prejdime ale k súčasnej sezóne. Ako som už povedal, pred novou sezónou prišiel Thomas Tuchel, ten žiadny prieman v týme neurobil. Skompletizoval sa v úvodzovkách iba trvalý prestup Mbappého, keď o ňom chceš vedieť zaujímavosti viac, čakuj video od prážu. Prišiel zdarma Buffon, z Bayernu ľavý back Bernat, no a zo šálke prišla ďalšia posiela do defenzívy, Tilo Kerer. No a aby som nezabudol, káder rozšíril Čupomoting. Čiže žiadna posila do stredu zálohy. A tým prakticky ešte v zálohe stratil hráčov. Odišiel Pastore do AS Rím, Lo odišiel hosťovať do Betisu, no a Krychoviak do lokomotívu Moskva. Ale tak toho veľmi netreba ani brať v úvahu. V PSG si už nekopne a dlho nekopol. A to podotýkam, že Tiago Mota ešte ukončil kariéru. A áno, žiadna posila do stredu zálohy neprišla. Tuchel mal však iný plán. Chystal sa inak využiť Neymara a taktiež pozmeniť herný štýl a formáciu PSG. Čo teda spravil nemecký manažér? Totálne zmenil pozíciu Neymara a v mnohých zápasoch aj formáciu. Z jedného z najlepších krydelníkov na svete spravil ofenzívneho záložníka. Možno trošku zvláštny krok, veď prečo by sa malo meniť niečo, čo funguje, no minimálne ide o veľmi zaujímavý ťah, ktorý si dovolím tvrdiť PSG že vychádza a Neymarovi absolútne neuškodil. Poďme sa pozrieť na to, ako najčastejšie hráva PSG. Ak by sme sa pozreli na zápas medzi PSG a Lyonom, ktorý mimochodom Páriž vyhral 5-0, v tomto zápase nastúpili zverenci Tuchela s rozostavením 4-2-3-1. V bráne bol Buffon, obrana správa Meunier, Silva, Kimpembe, Bernat, pred nimi dvojice záložníkov Marquinhos Verratti, ďalej správa Mbappe, Neymar na desiatke, Di Maria a na špici Cavani. Aby ste to nevideli aj v grafike, tak samozrejme prikladám aj screen zo zápasu, kde môžeme vidieť, kde sa pohybuje Neymar. V defenzívnej časti to však bolo často rozostavenie 4-3-1-2, kedy sa poctivo dozadu vracal Di Maria, keďže nie, nemôžeme čakať od Neymara, že vám bude brániť, a to môže byť aj ofenzívnym stredným záložníkom. Opäť musím pochváliť Dimariu, ktorý je v tomto ohľade veľmi platným hráčom. Obetuje sa a dokáže tak vypomáhať týmu ako ľavý záložník. Nie je to prvýkrát, čo takto krie chrbát svojmu hviezdnemu spoluhráčovi. Toto sme napríklad mohli vidieť aj v jeho najlepšej sezóne v Reále, kde hral presne na tejto pozícii a Ronaldo nie že by niekedy bránil, no ani to nebolo treba. Respektíve, nevadilo ak nebránil, pretože Dimária. Späť ale k Neymarovi, a jeho pozícii na desiatke. Na tomto poste môže dostať to, čo chce. Loptu. Neymar je hráč, ktorý loptu zbožňuje. Chce ju mať neustále na kopačke, neustále s ňou niečo vymýšľať, milovať sa s ňou. Na desiatke si môže pre ňu ísť hlbšie do poľa, zapájať sa do rozohrávky svojho mužstva, pomáhať záložníkom, ktorí nie sú úplne topoví, až na Veratiho a k tomu všetkému, ak ešte nehrá on, tak je to riadny prúser. Neymar to však vie zachrániť, a dodať týmu potrebnú kreativitu v strede poľa. Opäť môžeme vidieť na v tohto zápasu, ako hlboko sa Neymar pohybuje. Často až na úrovni defenzívneho záložníka, ďaleko inde ako pod Emerim. A keďže v prvom polčase do redky Kimpembeho hral v strede Marquinhos, ktorý je stoper a hral tam ešte Verratti, Neymar musel byť ten, ktorý sa bude o niečo pokúšať, pretože kto iný. Pozrime sa na štatistiky z tohto zápasu a na mapu. Neymar je všade, na celom ihrisku. Je mu dopriadná sloboda a on sa pohybuje, kde len chce. No nikdy nie ďaleko od lopty. Okrem hry na štyroch obrancov nastupuje PSG v tejto sezóne aj s trojicou stopérov. Napríklad aj v rozostavení 3-4-1-2 alebo aj 3-4-2-1, v ktorých hráva Neymar taktiež na tejto pozícii. Samotnú novú rolu Neymara okomentoval po zápase s Anger, ktoré PSG zvládlo 3-1 aj Thomas Tuchel. Chcem nájsť pozíciu pre každého hráča. Na desiatke si vedie dobre. Teraz je najdôležitejšie, že na ihrisku je Neymar s tromi kľúčovými hráčmi Dimariom, Mbappem a Cavanim. V tomto spomínanom zápase sme mohli vidieť opustenie od stereotypu, pretože PSG nastúpilo do zápasu s formáciou 3-4-1-2, ktorú môžeme vidieť na grafike, vidíme Dimariu na ľavom wingbackovi a stred pola Marquinhos Rabiot Neymar. Poďme na skriny. Opäť môžeme vidieť pozíciu Neymara na ofenzívnom záložníkovi. Ako som vravel, stred Marquinhos Rabiot, no žiadna sláva. Opäť môžeme vidieť Neymara hlboko v poli, ako sa snaží eliminovať nekreativitu svojich spoluhráčov a zapájať sa do hry už v prvých fázach útoku, čo môžeme vidieť na fotkách zo zápasu. Neymar úplne v hĺbke poľa, dribluje si, vytvára si priestor, je stále v hre a dáva finálne, respektíve predfinálne prihrávky. A čo štatistiky z tohto zápasu? Až 122 dotykov s loptou, najviac z celého mužstva, najviac na ihrisku, 3 vytvorené šance, 1 gól a 60% na úspešnosť driblingu. Hladne tie dotyky sú veľmi zaujímavé a opäť potvrdzujú to, kde všade a ako Neymar zbožňuje loptu. Pozrime sa aj na hitmapu z tohto zápasu, opäť stred ihriska, no možno viac z ľavej strany, čo je spôsobené Neymarovou pravou nohou a chuťou streľať góly, keďže zľava mu to pôjde logicky lepšie. Novú pozíciu si obľúbil aj Neymar. Moja najlepšia pozícia je na desiatke. Dovoluje mi diktovať hru a pomáhať spoluhráčom. Táto pozícia mi umožňuje vytvárať príležitosti a byť v miestach, z ktorých dokážem skórovať, no hlavne mi dáva množstvo možností s loptou. Na otázku o porovnaní s Lionelom Messim povedal, nechcem byť na základe toho, tej novej pozície a ani ničoho iného porovnávaný s Messim. Takže toľko asi k Neymarovi a jeho novej pozícii na ofenzívnom záložníkovi. Klasická otázka, kde by ste hrali Neymara radšej vy? Na desiatke alebo ľavom krídle? Píšte do komentárov. Verím, že sa ti toto video páčilo, opäť to bolo možno niečo iné, niečo podľa mňa zaujímavé a ako stále tvrdím, dôležité je to, aby si všetci prišli na svoje a bolo to pestré. Nezabudni nám hodiť like, dať odber a pokiaľ chceš vedieť viac čo chystám, tak určite čekuj aj môj Instagram, kde toho veľa prezrádzam. Moje meno je Vilko a hovorím ti serus. No.